Sobota v Žarnovici patrila voľbám, napokon tak ako na celom Slovensku. Počas týchto volieb komisie zažili všeličo. Jedna zapisovateľka hneď ráno zaspala, iná zase netrafila do svojej komisie, jeden volič čakal pred dverami už 3/4 hodiny ráno na začiatok volieb a otvorenie volebnej miestnosti. Rekord urobila jedna volička, ktorá strávila za plentou plných 18 minút. Iný vysokoškolsky vzdelaný volič sa podpísal tromi krížikmi a bežne sa stávalo, že obálka s volebným lístkom končila v koši a nie v urne. Ale suma sumárov, nič vážne alebo protizákonné, čo by narušilo hladký priebeh volieb v Žarnovici. Sa týka volieb, počas celého dňa bol kľud, pokoj, ľudia odvolili podľa svojich možností a schopností. Uvidíme, ako to celé dopadne a nebolo nám ani počas dňa nahlásené nejaké narušenie verejného poriadku. Sporná volebná miestnosť v základnej škole, nejasná ešte týždeň pred voľbami, sa ustálila predsa len v triede vedľa jedálne s bezbariérovým prístupom. Úplne inú, netradičnú volebnú miestnosť zažili voliči v Žarnovickej Hute. Z dôvodu rekonštrukcie bývalej škôlky bolo mesto nútené sa dohodnúť s miestnym podnikateľom a prenajalo miestnosť v tamojšej posilňovni. Ľudia volili teda medzi činkami a bežiacimi pásmi. Problémom bolo, že táto miestnosť bola až na druhom poschodí. Ak má niekto nejaký problém, zídeme dole z urnou, pomôžeme im, opýtame sa. Boli sme aj z urnou po ľuďoch, zatiaľ je to v poriadku. Mali sme tu staršiu pani, 92-ročnú, čo vyšla hore bez problémov. A niekto bol aj taký, že sa pomýlil a išiel do starej volebnej miestnosti? Nie, všetci sú oboznámi s touto volebnou miestnosťou, tak je to v poriadku. Novší priestor, no pekná miestnosť. Hore schodmi vyššie. Dole si môžu ľudia zacvičiť, keď majú čas. Takže ste spokojná? Áno, spokojná. Prvovoliči, mladí, starí. Niektorí nevedeli ešte ani pri vstupe do miestnosti, komu dajú hlas, iní naopak vedeli veľmi presne. No tak dúfam, že voľby vypadnú dobre a prajem si, aby vyhral Marian Kotleba. Páčia sa mi jeho názory na Slovensko a podobne. Kandidáta máte vybraného už dlhšie, alebo ste sa rozhodli v poslednej chvíli? Tak pozeral som, čo mali, akože, ako sa to povie? Priesku. Hej, kandidátske programy, tak jeho sa mi akože páčil najviac aj, ako odsudzoval Smer, ako rozkrádajú štát a takže ľúbilo sa mi to. No uvidíme zajtra. A už ste boli voliť? Teraz idem. A máte vybraného kandidáta, alebo sa rozhodnete až postupne? Asi na 99%. A budete sledovať prvé výsledky večer? No, večer budem pozerať a potom ráno uvidíme. Dlho som rozmýšľal, samozrejme, už som si vybral. A správne? To dúfam, no, uvidíme. Už raná účasť vo volebných miestnostiach napovedala, že Žarnovičania budú mať záujem o tieto voľby. A čísla tomu nakoniec aj zodpovedali. 60,21% účasť v Žarnovici. Zo 4948 zapísaných voličov prišlo k urnám 2979. Na prvé miesto voliči posunuli s obrovským náskokom stranu Smer SD. Na druhé miesto s 395 hlasmi sa prepracoval Marian Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko, a na treťom mieste v Žarnovici skončila s 310 hlasmi strana SNS. Samozrejme tradične, kompletné výsledky volieb za Žarnovicu aj po jednotlivých okrskoch nájdete na našej webovej stránke.